Zdravím vás, priatelia, prajem príjemnú nedeľu. Ja som momentálne v práci zase, mám tu taký menší problém. Ukážem vám, čo sa mi stalo. Samozrejme potrebujem servis, pretože vidíte, guma pichnutá, je aj odlepená. Takže čakám na servis, už som volal aj šéfovi, kým príde. Takže ja to na vec vypnem, zapnem si druhý, hlavím preč, sa ťa to servis spraví, kým prídem s druhou točkou. Takže takéto problémy sa dejú, ale toto nič není. Je tam niekde šrob určite pichnutý, čo som pozeral tak zbežne. Není roztrhnutá ani nič, takže nejaký šrobík alebo klinec sa mi niekde chytil. Takže just to máme problém, ale hovorím, už sa to rieši. Takže ja idem pokračovať v práci, vám prajem príjemný zbytok víkendu. No a vidíme sa pri ďalšom videu. A ešte by som nezabudol, takto týždeň v sobotu plánujem živý stream, takže ste všetci srdečne vítaní. Ešte samozrejme hodím aktualizáciu presným, kedy, o ktorej presne čas. Akože sobota je istá, ale čas dám ešte vedieť, takže čakajte uputávku a sledujte môj kanál a majte sa pekne. Čaute.